Náš cieľ v posledných šiestich mesiacoch bol vymyslieť nové archetypy jaskyň. A to nie len po vizuálnej stránke, ale aj zo strany definovania nového workflow, ktorý by nám pomohol vytvoriť lepšie vyzerajúce a kvalitnejšie jaskyne. Nový workflow, ktorý sme vymysleli, je užívateľsky jednoduchší pre výtvarníkov. Až do toho bodu, že celú jaskyňu dokáže vytvoriť dokonca aj dizajner. Bez toho, aby bolo nutné vyžadovať nejakú časť práce ešte od výtvarníka. Dizajner si môže vytvoriť whitebox miestnosti, ktorému hudýny proces vytvorí takmer dokončenú miestnosť v jaskyni. Ako prvé pridáme nové pieskovcové jaskyne na Daimar, pretože je to veľmi púštny mesiac. Ale pôjdu aj na Magdu, tu. Valu a aj na samotný Hurston. Jedna vec, ktorá sa nám na starých jaskyniach páčila, bol skutočný pocit klaustrofóbie. Ten sa do určitej miery snažíme zachovať. Ale to, čo nám na starých jaskyniach vadilo, bola veľmi hrbolatá priechodnosť. A to sme sa snažili vylepšiť. Prechádzanie novými jaskyniami je oveľa plynulejšie a všeobecne lepšie. Popri tom sme pridali oveľa viac prirozených zdrojov svetla čoho výsledkom bude viac cinematickejší zážitok, keď nimi budeme prechádzať. S prvým vydaním nebudú žiadne misie v jaskyniach, ale dúfame, že tie budú v krátkej dobe doplnené. Popri tom budú prvé jaskynie prístupné len na pešo. Žiadne vstupy pre vozidlá alebo lode. Každopádne, workflow je dostatočne flexibilný, že ani s nimi nebude problém, keď sa k ním dostaneme. Tieto prvé jaskyne budú hlavne o ukážke vizuálu pre tento archetyp celej komunite. Ďalšie archetypy, ktoré máme naplánované pre najbližší rok, potom sú skalný archetyp, ktorý nahradí aktuálne jaskyne, potom máme kyselinový archetyp jaskyn pre ariál a niektoré ďalšie časti z rôzne bublajúce kyselinové, solné alebo sírové jazierka a podobne. Ďalej máme ľadovcový archetyp, ktorý bude skvelý napríklad pre Microtech a jeho mesiace. A posledný, ktorý máme v rozvrhu je zarastený archetyp, ktorý bude tiež hodný pre Microtech a jeho lesy, prípadne aj Hearthstone. Ako tým sme hrdí na zážitok, ktorý sa nám podarilo dosiahnuť s novými archetypmi jaskyň. A my sme sa popri tom tiež zabavili vytváraním tejto exkurzie a samozrejme aj riešením rôznych problémov, ktoré sa objavili. Tešíme sa na tvorbu všetkých týchto archetypov, čo by malo byť teraz rýchlejšie, teraz keď máme na mieste všetky tieto periférie. Dúfame, že výsledkom bude mnoho zaujímavých kul cool miest, ktoré budete môcť navštíviť. Predtým, než budeme pokračovať, chcem spomenúť, že tu máme aj Patreon, ktorým vieš podporiť náš YouTube tým aj finančne. Alebo daj odber na náš kanál, nastav si upozornenia a lajkuj naše videá. Hreje nás to pri srdiečku. Vážne. Všetkým súčasným aj budúcim patronom a subscriberom ďakujem. Vráťme sa teraz na videjko. Alfa 318 plánuje do persistentného univerza priniesť viacero nových vecí. Od nových riek, pretekárskych dráh v arénach, prerábku karáhu, vylepšenie väznice, púštne jaskyne, kargorefraktor, salvažovanie trupu a ďalšie veci, ktoré vám v najbližších 5 týždňoch ukážeme. Ale niekedy sa chceme pozrieť aj do trochu vzdialenejšie budúcnosti a preskúmať ranné výsledky práce, ktorá sa len teraz začína. A tento týždeň tu máme šéfa Star Citizen Live, Toda Papiho, ktorý nám prezradí plány pre nový zážitok pre nových hráčov. Prvý in-game tutoriál očia starého Ganiho, ktorý nám pomáhal nájsť cestu zo starého asteroidového hangára už tak strašne dávno. Vzhľadom na veľkosť a rozsah našej hry je obrovské množstvo vecí, ktoré sa nový hráč potrebuje naučiť. Komunita je v tomto smere fantastická so svojou pomocou a podporou novoprichádzajúcich hráčov. Myslím si ale, že v každej hre, akokoľvek veľkej, musí byť nejaká forma úvodu pre nových hráčov, ktorá pomôže odstrániť tieto bariéry. Kedy si sme mali krok za krokom viac príbehový tutoriál pre nových hráčov. Problém bol ten, že ako náhle prišla nejaká nová mechanika alebo čokoľvek iné, tak sme sa k tomu museli vrátiť a celé to v podstate prerobiť. Udržba bola pre nás časovo veľmi náročná a jednoducho neudržateľná. Náš nový úvod pre nových hráčov, na ktorom pracujeme, bude hráča sprevádzať v podstate od začiatku a dá mu možnosť voľby, kde sa môže rozhodovať, či sa do toho zapojí alebo nezapojí. Prejde s nimi ich hub, prejde s nimi ich prvú návštevu obchodu, prejde s nimi do prístavu, vysvetlím, ako sa tam dostať, ako si vziať loď, kde kliknúť v rámci kokpitu a ako vyletie z hangára. A odtiaľ prevedie hráča nejakými ľahkými misiami, aby hráč spoznal boj v lodi a aj na zemi. Aktuálne týmy robia na FPS Hade, ktorý je tvorený pre Squadron 42 a ten má kontextuálne nápovedy. Tie má hráč neustále k dispozícii a v podstate ho sprevádzajú rôznymi časťami hry. A to je niečo, na čom pracujeme nie len pre Squadron 42, ale aj pre persistentné univerzum. Teraz sa čaká, kým urobia prvotnú prácu na hade a prvotnú prácu systémov a potom to posunú k nám. My to upravíme a nahodíme na to subsumption vodítka a všetko okolo toho. To máme v podstate pripravené a týmy na tom v tejto chvíli pracujú. Zaistujeme, aby jeden tým z USPU pracoval na veciach smerovaných priamo na hráča a popri tom máme rôzne značenia v mestách. Tie sa tiež snažíme zlepšiť a zjednodušiť tak, aby celková orientácia v rámci miest bola oveľa lepšia. Najskôr testujeme Areu 18, potom sa pozrieme na Lorville a nakoniec aj New Babbage a Orison. To sú veci, na ktorých aktuálne pracujeme, aby sme mohli novým hráčom zlepšiť prvotné spoznávanie hry. Toto sú síce len malé krôčky, ale eventuálne, keď budeme prechádzať do bety, tak to budeme rozširovať v oveľa väčšej miere. Dnes sme sa naučili, že druhý EU Sandbox Team pokračuje v budovaní sveta pod povrchom Star Citizenu a všetci tí hráči, ktorí pomáhajú novým hráčom nájsť svoju cestu hre, majú pomoc na ceste s prichádzajúcim tutoriálom, blížiacim sa niekedy v priebehu budúceho roka. Medzi tým môžete ďalej využívať naše komunitné Discordy alebo môžete kontaktovať priamo Fenixa, ktorý si zvyčajne čas na nováčikov dokážu urobiť. Nezabudnite, že sa blíži aj súťaž popularity lodí Ship Showdown, kde môžete hlasovať za svojich obľúbencov z radov lodí a vozidiel v Star Citizen Univerze. Tento týždeň je to od nás pre vás všetko. Vidíme a počujeme sa na budúce.